Skúškové sa blíži a pre tretiakov fakulty masmediálnej komunikácii to znamená náročný záver. Skúšky, bakalárska práca a príprava na štátnice. Mnohí študenti však popri štúdiu majú ďalšie povinnosti. Prácu, stáž či starostlivosť o rodinu. A práve táto kombinácia predstavuje náročnú výzvu. Zisťovali sme, ako to zvládajú. Sklbiť občas ten osobný život so školským naozaj náročné, s tým, že človek si musí vypracovať aj tie štátnicové otázky, pripravovať sa na skúšky, písať do toho bakalárku a samozrejme aj nejaká tá práca, osobný život. S tým, že ja ešte popri tom fotím a chodím robiť animátorku na rôzne akcie, tak je to naozaj náročné a občas mám pocit, že som veľmi blízko k vyhoreniu. No s tým, že som cudzinka, tak mi to ide oveľa ťažšie a s tým, že ešte pracujem popri tom všetkom a mám 2 prenesených predmety z minulého roka, tak je to podľa mňa náročné po mne, ale nevzdávam to. Pri všetkej tej záťaži však často trpí psychika, spánok aj sociálny život. Dá sa v tomto náročnom období študentom udržať rovnováha? Snažím sa oddychovať relaxačne, akože nejaká joga, trebárs sa snažím, alebo hrám futbal amatérsky. Tak nemám veľmi čas na relax, ale keď tak chodím na prechádzky von s kamošmi. Chodím do práce, chodím cvičiť, rada pozerám filmy, občas varenie, kde vypnem hlavu, alebo nejaké pečenie a to je asi tak celé, kde oddychujem. Práca, čítanie kníh vonku, byť s kamošmi, hrať hry. Veľmi sa vyhýbam doma štúdiu a chcem najviac čo oddychovať. Neviem si to nastaviť tak, aby som mala čas na ten oddych, takže asi neoddychujem až po skúškovom. Do začiatku skúšok zostávajú už len 2 týždne. No času na prípravu je čoraz menej. Záver bakalárskeho štúdia je náročný, ale dôležité je, že študenti sa nevzdávajú. Moderovala Irina Ujas pre FMK Channel.